Sport.sk. Žijeme športom. Naša hokejová reprezentácia zdolala jedného z top favoritov našej ostravskej skupiny. Američanov sme zdolali až po predĺžení, ale predsa len víťazstvo, ktoré sa 100% počíta. No a rozoberieme si ho opäť s Peťom Kudelkom. Peťo, znova vítaj. Dobrý večer. Možno sa zdá, že sa budú máliť dva body po zápase s Američanmi, keď sme viedli v tretej tretine ešte o 3 góly. Napriek tomu zdolať taký tým nabitý hviezdami, paráda. Včera som ti povedal, že oni budú majstri sveta a naozaj s tou formou, a čo sme videli aj v Bratislave, ten zápas so Švédskom aj s Nemcami, je to skvelý výsledok. Šimo Nemec povedal v pozápasovom interviu, že nech si to zoberie každý ako chce. Či sme dva body stratili, alebo dva body získali. Ja sa prikladám na jeho stranu, že naozaj sme dva body dneska získali proti extrémne náročnému súperovi. Áno, je to asi o dva body viac, ako všetci očakávali. Dnes to malo byť o tom, aby sme si, povedzme, neurobili hanbu, držali krok s favoritom. Napriek tomu to bol teda dvojbodový zápis. Ale predsa len tým, ktorý vedie o 3 góly v tretej tretine, mohol by to už vedieť ustražiť. Mohol by to, ale je to tiež súčasť nejakého učenia, nejaké lekcie pre náš tím, ktorý sa dáva dokopy. Opäť je to len tretí súťažný zápas. A každopádne, presne ako hovoríš, my sme sa stiahli. Ja neverím tomu, že Craig dal takúto inštrukciu, lebo toto presne je opak, čo on chce. Každopádne, záver pár sekúnd dokonca, naši chlapci korčulovali, napadli, boli sme na puku. To je presne ten kľúč, ktorý potrebujeme hrať. To je, čo robili v potom overtime, alebo čo robili celú prvú polovicu toho zápasu. Takže je to veľká škoda, ale na druhej strane obrovský klobúk dole. A ukazuje to, akú silu má ten tým vnútornú, že dokázali v situácii 3 proti 3 vyhrať, pretože vieme, že USA je extrémne rýchle, extrémne šikovné, silné na puku. Takže si myslím, že hovorí to tiež o niečom. No, rozoberme si to postupne, ale predsa len sa ešte musím pristaviť pri tom vedení. Aj za posledné roky sme zažili viac takých zápasov, keď sme viedli, stále mám v pamäti ten košický šampionát, keď sme viedli s Kanadou, napokon sme prehrali. Viedli sme s Nemcami, takisto sme prehrali. Aj s Čechmi v Kodani ešte takisto sme viedli v závere, napokon sme zápas prehrali. Teraz znova proti favoritovi sme viedli. Určite medzi diskutérmi sa nájdu názory, že my sa možno bojíme zdolať silného súpera, či? Ťažko je to. Jeden môj kolega teda hovorí, že vedenie o 2 góly je často to najhoršie vedenie. Že dostaneš prvý gól, súper sa strašne chytí, ty ešte viacej cukneš. Vieš, keby sme možno išli do tej histórie, veľa tých zápasov sme aj dokázali udržať. A musíme povedať, že naozaj, že USA jednak ako kvalitné je to družstvo, jednak aj tá mentalita, vieme, že oni sa nikdy nezdajú za žiadneho stavu, je pre nich zápas otvorený a to presne dneska ukázali. Takže z USA musíte hrať 60 minút presne tak, ako sme začali ten zápas. Stačí sa pozrieť do Pekingu, kde to bolo opačne v náš prospech, takže máme s tým aj takúto pozitívnu skúsenosť. Dobre, poďme od začiatku. Bola to za mňa asi najlepšia tretina, ako sme videli z nášho pohľadu na majstrovstvách sveta doteraz. Proti takému silnému súperovi hrať tak skvele prvú tretinu, tak nemám slovo viac. Pamätám si, včera sme rozoberali to mečovanie tých petiek. Hneď prvá lajna naša bola tretia v poradí, tá Pospíšilová. A videl si, aký mindset mala tá lajna, že ešte pred prvým buli. Tam bol nejaký konflikt, následne tam bol okamžite ďalší konflikt. Čiže tá lajna určila, akým spôsobom ten úvod zápasu a celá tá prvá tretina pôjde. My sme šlapali, my sme boli extrémne aktívni, mali sme hlboký pressing, boli sme extrémne rýchli a z toho sme dokázali získavať aj prevahu v útočnom pásme, získavali sme množstvo pukov a vytvárali sme si gólové šance. Takže ja si myslím, že hlavne ten mindset, a to bolo určite či od lídrov, alebo od trénerov, že takto dneska pôjdeme, takto pôjdeme na USA, že budú vedieť, že tu majú proti sebe dneska tým, ktorý je koncentrovaný a chce vyhrať. A oni to vedeli od prvého možného momentu. Nikto ťa nepochváli, ako sa môže pochváliť človek sám a myslím, že práve včera som povedal, že by bol výborný ťah nasadiť tú našu power forwardovú lénu na prvú formáciu Američanov. No a keď som videl dnes Tkečaka, ako už na vhádzovaní na prvom pozera na Martina Pospíšila a on opačne, ja som čakal, že to musí byť do 3 minút bitka týchto dvoch, ale naťahovali sa celý zápas, bola tam taká jedna strkanica, ale v každom prípade tú ich prvú lajnu práve Pospíšilovci eliminovali, alebo aspoň teda do výraznej miery, aspoň teda dve tretiny určite. Áno, a keď išiel, myslím, že to bolo v úvode tretie, alebo na konci druhej, taký highlight Tkečaka, tak si videl, ako on lámal hokejky, naozaj, on bol naozaj nervózny.
nervózni z tej našej tretej lény, tí naši hráči mu išli pod kožu, či svojou fyzickou hrou, alebo nejakým treštolkom. Bolo to úplne jasné, bolo to úplne viditeľné, že toto bol jasný cieľ. A myslím si, že tým tretia lajna, keď sme hovorili včera, aká je cena, aká je skvelá, tak dneska to len potvrdila v tých ťažších momentoch, v tom ťažkom zápase. Myslíš, že Američania to čakali od nejakého Slovenska, čo nevedia stále, kde na mape, že bude taký huževnatý super? Ťažko mi je vojsť do ich mindsetu, ako oni vnímajú veci. Oni sú si vedomí, že tam je množstvo hráčov z NHL, je tam Slavkovský, čo je obrovský pojem v Severnej Amerike. Ale každopádne zrejme nečakali až takú, poviem, že takú ich polievku, čo oni väčšinou servírujú svojim súperom. To je veľmi tvrdá fyzická hra. Množstvo kecov, množstvo provokácií, tak toto bolo dneska z našej strany. Najmä tá prvá polovica zápasu, že my sme išli do toho súpera a najmä sme sa nepozerali. Miloš Kelemen dal teda úvodný gól už v 4. minúte. Aj to, že sme strelili rýchly gól my a nebolo to opačne, ak by sa Američania rozbehli, asi ťažko by sa nám ten vlak chytal. Ťažko povedať, samozrejme, je to len teória, ale v prípade, že by oni viedli 4-1 v tretej tretine, tak asi by nám nedávali naozaj ľudia už šance, že to pôjde do predĺženia. Takže ten prvý gól, veľmi dôležitý hneď takto z úvodu, potom ešte Libor Hudáček to doplnil. Ten úvodný gól a vôbec to nastavenie hneď od začiatku zápasu, to je extrémne dôležité, najmä v takomto krátkom turnaji. A vidieť tú dynamiku tímovú, ktorá u nás je, že má stúpajúci charakter, že ten tím si pomaličky sadá a ťahajú za jeden povraz a naozaj tá prvá tretina, ako si ja ty spomenul, bola z našej strany najlepšia. Dlhodobo najlepšia. Nepamätáme si my, keď sme mali takú dobrú tretinu proti tak dobrému súperovi. A to musíš mať proste v hlave. Každý jeden hráč od prvého útočníka po 13. To isté v obranej rade. Tí chlapci boli spolu, držali spolu a presne vedeli, čo majú robiť a držali sa toho. Tým pádom, že vyhráš zo pár súbojov v útočnom pásme, vybojuješ si alebo vyprodukuješ si z tejto aktivity gólové šance, dáš gól, ti strašne dodá na seba vedomí. A s tomu ešte prejdeme, ale počas tých 10 minút mal samo 2 alebo 3 čisté gólové šance proti sebe a predvedol extrémne dôležité zákroky a toto bolo tiež jedna z tých vecí, že si v tej vlne, hráš dobre, dáš gól a stále máš 0. Áno, presne k bránkárom som sa chcel dostať, tým síce nerozumieš, ale včera si povedal, teda možno ako aj teda bývalý tréner Stanáš Korbánka, že jeho by si nasadil do zápasu, ale obdobne aj minulý rok samo hlave išiel chytať proti Kanade. Možno tým, že má lepšie skúsenosti zo zamorského hokeja, ako má napríklad Stanoš Korbánek, tak si ho opäť tréneri vybrali. Aj v lani proti Kanade to bol excelentný zápas, ak si spomínaš, tak na najatí sme prehrali s Kanaďami vtedy, takisto prekvapenie. No a teraz naozaj čo vychytal, ale najmä tá hra hokejkov, ako vedel rozohrať. My sme zrazu išli 3-2 po jeho výborné rozohrať. A dokonca sme aj strelili gól po jeho výbornej práci z hokejko, keď išli 2-1. A za stavu 3-0? 3-1. Tam bol protiútok. Áno, potom gól, ako dali Američania gól, tak tam bolo 2-1. On extrémne dôležitý zákrok hokejko, presne ako hovoríš. Či je to v obranej fáze, ale aj v útoku. Dneska z neho išlo niečo sebavedomé, niečo skvelé. On mal toľko dôležitých zákrokov, že stále nás držal nad vodou a Dneska Hlavaj bol významný článok a nie náhodou bol aj vyhlásený najlepším hráčom celého zápasu. No, kto ešte nepočul v síbo novom ministrovi obrany, tak určite ho nájde niekde, lebo už ho zase pasujú do tejto roli. Aj keď v tretej tretine 3 góly, ktoré inkasoval, asi ťažko povedať, či za ne mohol alebo nie. Tam to bolo najmä o individuálnej kvalite tých Američanov, čo sme videli. Ale ešte späť k druhej tretine a možno k bránkárovi Američanov, pretože Nedeľkovič toho veľa nechytil. Nešlo na ňo až toľko striel a aj tie strely z diaľky. Šimon Nemec dal gól z prvej, čo sa hovorí, že u neho je to takmer nemožné, pretože má dlhú hokejku a veľmi ťažko sa mu striela. Potom aj Paťo Koch, v podstate z väčšej vzdialenosti. Ale hlavná je Paťo Koch a tá situácia jeho. Opäť sa musíš sám pochváliť seba, že potrebuješ obrovský tlak do brany, aby si dal gól. Včera sme o tom hovorili. A to bolo úplne jasná ukážka Paul Regenda, ako bol v predbrankovom priestore, ako sa tešil, ako keby dal mu asistenciu. Dokonca dvaja hráči boli v tom čase. Tak, a ešte aj ten gól predchádzajúci, tam bol jeden moment, keď to bol Nedeľkovič, tak ten gól má proste na jednu chvíľu, čo dával Fehy tú dlhú prihrávku, tak jeden moment on stratil ten puk z dohľadu a akurát ten moment mu chýbal, keď sa presnul. Ja som bol tiež prekvapený, že to bol gól, ale tam keď si to pozrieš, tak naozaj on na malý moment stratil ten puk z dohľadu a to je pre brankára ten najväčší problém. Ale každopádne vieš, keď sme sa bavili zápas s Nemeckom,
tam bolo tiež rovnaký pomer striel v náš neprospech. Teda dneska bol neprospech, Nemecko bolo v prospech a my sme dneska boli efektívni. A to bolo to, po čom sme volali po zápase s Nemeckom. Takže ja si myslím, že treba byť za to vďačný. A tie góly, ktoré sme dali, tak to bolo z vedomých vecí. To boli rýchle protiútoky, vedomé činnosti, priamočiarosť do brány, tlak do brány, clona v predbrankovom priestore, všetky tie veci, ktoré Krek zdôrazňuje a sú kľúčové. Na druhej strane, čo sa mne strašne páčilo, že hlavne keď robil zákrok, respektíve chytil doražku, tak ako náhle tam bol super v tom predbrankovom priestore, tak to bolo, že extrémna fyzická hra našich. To bol kroštek, jeden za druhým. A tak to má presne vyzerať. To sa mi strašne dneska páčilo, že toho brankára si ochránili a ten priestor bol pod našou kontrolou. A ktorýkoľvek hráč, aj Libor Hudáček tam nabehol proti vyššiemu hráčovi, neho dával preč, jednoducho to bol najbližšie, ten išiel toho samohlave a chrániť, ale na druhú stranu samohlave nevyrážal často tie puky pred seba. Ten prvý americký gól bol presne o tom, že puk vyrazil pred seba, z lapačky mu vypadol a ihne tam boli Američania, oni sú v tom extrémne silní, vedia, ako sa dávajú škaredé góly, ale práve to od brankára očakávaš, aby tie puky nevyrážal pred seba. Áno, a to je jedna z tých vecí, čo dneska Samo, a to sa bude opakovať, ale naozaj Samo mal významné zákroky, dokázal podržať, dokázal vyraziť, respektíve ich vyrazil do priestoru nejak do rohu, kde to je menej nebezpečné, ale v zásade dneska hlave podal extraordinárny výkon a bol veľkou súčasťou nášho úspechu. Tretia tretina, tak tu sme prehrali 0-3. Naozaj môžem povedať, že škoda v tomto smere, ale už sme spomenuli, že to bolo najmä o tej individuálnej kvalite, čo preukázal najmä Tkečak, ktorý prešiel cez Paťa Kocha, ktorý hral dnes extrémne fyzicky a proti nemu ktorýkoľvek hráč ide, musí byť na pozore, že Paťa Kocha jednoducho zvalcuje, ale presne prišiel ten jeden moment, keď mu to Tkečak hodil medzi nohy a zakončil to ako na partičke. Aspoň tak to vyzeralo, aj keď v obrovskej rýchlosti. Jasné, my si to môžeme hovoriť, že išiel cez Paťa Kocha, ale kto už iný cez teba prejde ako Tkečak, ktorý naozaj má obrovskú individuálnu kvalitu a v tých spomalených záberoch to bolo vidieť, že akým spôsobom on ho vylákal do jednej strany, následne ten puk stiahol excelentnou kľúčkou. Ale čo sa mne páčilo, že Paťa Koch následne striedanie potom, išiel tam opäť nejaký hráč proti nemu a dal mu taký hit a presne ako si hovoril, že hral extrémne tvrdo, čo sa mne strašne páčilo. Proste ten Tkačuk je odskočený hráč. Tie zručnosti, tá rýchlosť a tá hokejová inteligencia je u neho na veľmi vysokej úrovni. Takže ja by som to dal skôr na stranu toho, že nie, že Paťo Koch a išiel cez neho, ale naozaj extrémna kvalita na strane Tkečaka. Čo sa mne trošku nepačilo, že ten náš obranný tvar bol taký rozťahaný, že v tom jednom momente aj Julo Hudáč, vidíš to? Julo to pozoroval, vedomo. Julo to pozoroval, ale že Libor išiel za bránku, naši buď v striedaní, alebo v minimálnom pohybe. A tým pádom je to pre tých rýchlych hráčov strašne jednoduché potom prechádzať tak aj ten druhý gól. Dohodal. Luke Hughes, myslíš ten vyrovnávajúci? Áno, tam Hughes, aj obrancovia boli veľmi ustúpení už vlastne medzi kruhmi, ako keby stal face, poza ktorého Hughes strieľal. Tak len toto vyberá to, že ten fal bol strašne rozťahnutý. Áno. A to bolo, čo sme robili v predtetne veľmi dobre, že my sme ten forček v strednom pásme dokázali využívať naplno. Hej, to benchlock, to je Kregová špecialitka, že zatváraš tú stranu od striedačky a hrali sme to výborne, zachytávali sme puky, no a to nám trošku chýbalo v tej tretej tretine, ale hovorím, je veľmi ťažko udržať ten drive a tú energiu, ktorú máš a ktorú chalani hrali prvú tretinu. Takže treba naozaj oceniť to, že tie dve tretiny, ktoré sme mali, a aj tá druhá bola extrémne náročná, lebo sme hrali dlhú striedačku, však samozrejme ako vždy, potom dvakrát hráš v oslabení a dobre, strely boli 7-21, ale treba povedať, že my sme v tom oslabení hrali excelentne. Odbehol som ti. Tretia tretina, škoda, ale viem, a som presvedčený o tom, že ako robili tréneri skvelú robotu na prípravu na USA, tak určite ukážu chlapcom aj túto defenzívu, to stredné pásmo. A
opäť to je vlastne priestor na zlepšenie, aby sme boli v ďalších zápasoch lepší. Áno, trenérsky sa asi povie, že nemáš tak ustupovať, najmä pri tom vyrovnávajúcom gole, keď to možno na obrázku pri analýze vyzerá, že boli veľmi ďaleko obrancovia. Ale asi ťažko sa tam ukáže to, ako vie narábať s tempom Luke Hughes, lebo to je takisto obrovský talent, ktorý musíš pretaviť do toho, že zrýchliš poza vlastnej brány, keď vyťahuješ puk. V ideálny moment pribrzdiš tú akciu tak, aby si nevystavil hráčov offside-u a zase naberieš ten moment, že práca s tým tempom, to je naozaj niečo, čo veľkí hráči dokážu. Luke Hughes je v tomto excelentný korčuliar a v podstate všetci Hughesovci, ktorí hrajú hokej, sú neskutoční korčuliari a to musia mať v génoch. Chcel by som si požičať niečo z toho. A ja vieš, zase neviem na všetko, akože. Myslím, že na NHL ti stačí aj tvoja priemerná úroveň. Každopádne u toho Hughesa si videl, ako si on v tom poslednom momente už mohol strieľať, ale on si presne počkal, kým Fehy urobil ten pohyb. Ukázala sa tam malá fuga a on presne vtedy dal ten, tú strelu zo zápestia a krásne to trafil. Hej. A vieš vlastne, že Fehy je ustúpený, no ale keby ostal v tom strednom pásme, tak ho tam obíde. A hovoríme o Fehyu, hovoríme o skvelom obrancovi z NHL, takže to je... To je opäť priestor, hovorím, pre nás na zlepšenie. Ale ukázali sme na druhej strane, že keď robíme veci správne, tak ani tak silný tým ako USA proti nám šancu mať nebude. Ale musíme tie veci robiť naozaj dôsledne a tak, ako tréneri vysvetlia a ukážu v predzapasovom meetingu. V tej tretej tretine sme nemali nejak extrémne veľa šanci, ale Tomáš Tatár tam mal jednu takú dobrú pozíciu. Škoda, že možno to je také počas celej sezóny, že neúplne sa mu darilo v NHL. Aj keď chytil formu v Sietli, tak hneď potom padol do štvrtého útoku. Možno Tomáš Tatár pred 4 rokmi by takéto situácie hravo premienial. Aj keď bol tam výborný defenzívny blok, to je jedna vec, ale možno také trošku to strelecké šťastie, ktoré vždy toto mal v NHL aj teda v reprezentácii, teraz mu možno trošku chýba. Ale vieš, opäť to je o tom, že nie si 1,5, poviem, že o 10. minúty druhej tretiny sme hrali dvakrát PK, oslabenie, tam to nechodí, hej, čiže opäť on trošku padne z tempa, následne máš 3-4 shifty zavarený v vlastnom obranom pásme a potom zrazu ideš do toho útoku. Ty tiež potrebuješ trošku byť na tom puku po dlhšom nejakom úseku, keď sa brániš, alebo keď tam množstvo transition fáz. A to znamená, že nepochybujem o tom, že Tomáš tú zručnosť a tú pohotovosť stále má. A musíme len veriť, že to ukáže v ďalšom priebehu v tom turnaji. Ale každopádne tá šanca bola, no sme to mohli smatnúť za 3 body, ale... A buďme skromní, aj 2 stačia, v tom predĺžení rozhodol teda zase strelou takou nenápadnou. Šimon Nemec vystrelil, keď to tečoval pred Augustínom. Aj počas predĺženia takéto góly padajú, nie je to vyslovene len o tom ťahaní vždy pukov. To bola taká neúplne typická akcia v predĺžení, ktorá rozhoduje zápasy, ale platí. Netypická, ale chcel by som dôrazniť to, že akú robotu spravil Pospíšil ešte predtým, ako sa križoval s Nemcom na modrej čiare. Bol pod obrovským tlakom, ustál to. Ďalší minulý púk a keď sme hovorili o tom kvázi tempovaní alebo o tom, že kedy urobíš tú akciu, tak Šimon si tiež počkal, lebo videl, ako išiel Kelemen spoza toho braniaceho hráča USA. A Kelemen išiel tou hokejkou, čiže to bol jasné pre Šimona, jasný signál, že daj mi to, ja to tečnem. A tak aj bolo. A dneska naozaj Kelemen po tých dvoch zápasoch rozcvičkových dneska ukázal, prečo má, myslím, že jeden zápas v NHL? No nie, viac. Viacej? Už odohral aj v minulej sezóne, aj v tejto. V tejto? No viac ako jeden, neviem. Proste, Paťo Koch mal jeden zápas, Miloš Kelemen, duším 7, ale teraz dobre, som zaskočil. Ale každopádne ukazuje, prečo je na hrane týmu NHL a týmu z farmy. A dneska hral skvelý zápas. Určite, už je ten prvý gól, ktorý ho trošku prekvapil. Potešil sa možno zlomok sekundy neskôr. A on tam ešte pevnú šancu v predĺžení, keď z otočky backendom dával extrémne pohotovú strelu. Málo ktorý brankár čaká, že hráč bude strelať z backendom ešte z otočky. A naozaj len nejakým reflexom ten náhradník 19-ročný z USA to chytil, ktorý je výborný. To treba tiež povedať. Ale dneska hral extrémne dobrý zápas. Zaujímavé, že juniora v
podstate nasadili na zápas na majstrovstvách sveta Američania, ale v podstate ako trojka. Augustín je na turnaje, dostal teda šancu a to, čo bol v bráne, tak nás pochytal, to je pravda, takže uvidíme, akú bude mať on budúcnosť. Ale bolo by to možno zaujímavé v nájazdoch, lebo Augustín nie je asi úplne ešte zvyknutý na taký tlak na veľkom fóre, tak jasné, je to 20-kár, to nepochybne. Ale ani samohlava nie je úplne na nájazdy najväčší expert. Povedzme si, ak je minulý rok aj z Kazachstanu, sme videli, že možno nájazdy nie sú úplná jeho domenou. V príprave takisto nešiel na nájazdy, ale išiel Maťo Tomek, to tiež možno bol nejaký signál. Otázka je, že akým spôsobom títo mladí Američania zvládajú ten tlak. Či naozaj je pre nich ten tlak tak významný? Oni sú od malička učení, že oni sú tí najlepší, že my sme USA to je viacej a... Samozrejme, že on si asi uvedomuje, že tam je nejakých 9000 ľudí a že uvedomuje si, na akom je fóre, ale ja som presvedčený, že pokiaľ dostaneš na takýto level ako 19-ročný, tak máš servis aj z toho psychologického hľadiska počas tvojho development stage-u a bolo by to zaujímavé, jednoznačne. Ale ja som o to som radšej, že sme vyhrali v tom predĺžení. Lebo aj to ti strašne ukáže, že ideš z 1-4 do 4-4 a potom sa schopíš. A to sme hovorili, ale v situácii 3-3 poraziť USA je skvelá vec. Áno. Už sa nám podarilo zdolať Američanov na majstrovstvách sveta aj v predĺžení. Tuším, 2017 to bolo, tam Marco Daňo vtedy rozhodol, ale tak to už je len štatistická takáto odchýlka. Poďme sa ale pozrieť ešte na možné výkony jednotlivých formácií. Tak v skratke, hovorili sme o Pospíšilovcoch, výborne, Libor Hudáček, Tomáš Tatár, aj Lukáš Cingel si to miesto asi zastanú. Po takisto viditeľná formácia. Liborovi Hudáčkovi veľmi chutí turnaj, zatiaľ tú chvíľu mám pocit, že zatiaľ sa mu darí, aj možno ako by si predstavoval. Štvrtá lajna, takisto výborná, Andrej Kudrna dnes mal viacero veľmi dobrých ťahov, najmä v prvých dvoch tretinách. Takže to som zhodnotil za teba, ale poďme k tej prvej, pretože mám pocit, že tamto trochu škrípe, najmä ako keby Peťo Cehlárik nebol úplne vo svojej koži. Dnes aj Juro Slavkovský stratil viac pukov a aj sa hovorilo o jeho predĺžovaní, striedania a podobne. Takže čo tá prvá lajna? Dneska mi prišiel koncentrovanejší Slavkovský, ako v ostatných zápasoch. Mal množstvo dobrých vecí. Peťa Cehláreka sme videli trošku menej, to treba povedať. Každopádne stále mám z tej lajny pocit, že vieš o nej, keď sú na lade. Aké sú tie očakávania z tej skúsenosti, ktorú sme s nimi mali, sú možno trošku iné. Ale opäť Craig potvrdil, to sa zase môžem ja pochváliť, že potvrdil moje slova, že dá priestor tej istej zostave, že nastúpi tá istá, tie isté formácie, ale tí hráči sa potrebujú zvyknúť a Hrivo aj Cehlo vedia, že majú iného Slavkovského ako pred dvoma rokmi, opakujeme sa, ale je to tak a musia si sadnúť, musia si zadefinovať, čo chcú, ako to chcú robiť. A oni čakajú presne na... Oni nebudú dávať goly proti USA v základnej skupine. Oni si to svetia na play-off. Alebo na Polsko najbližšie, aby sa rozbehli. Ale v každom prípade, áno, ako si aj teraz spomenul, ten Juro Slavkovský je v inej úlohe a možno to, že sú tam teraz dvaja takí tí góloví lídri v jednej formácii, ono to nevždy robí ako keby dobrú krv. Keď tam bol s nimi Robo Lantoši počas majstrovstiev v Ríge, keď bol vlastne aj Cehlárik najlepší útočník celého turnaja, tak on tam tým korčulovaním vždy vytváral akoby priestor pre Hrivíka s Cehlárikom, aby oni mohli kombinovať. Ale Juro Slavkovský je taký iný typ do toho celého, ktorý takisto si vie vypýtať prihrávku, je to zakončovateľ, aj nahrávač komplexný teda hokejista. Ja súhlasím a budem pokračovať, čo som povedal, že verím v pokračovanie tej súhry a možno keď ten Craig raz stratí trpezlivosť s týmto zložením, tak nájdu niečo chalani, niečo nové, čo bude mať možno iný drive, inú iskru. A bude to jedným, druhým, aj tretiemu chutiť ešte viacej. Takže ja si myslím, že tréneri sú vo veľmi komfortnej situácii, keď môžu premýšľať o viacerých alternatívach. Najmä keď vyhráš s Američanmi, tak sa ti nad týmto rozmýšľa veľmi dobre. Ešte jedna drobnosť, ktorá ma zaujala počas zápasu, je ako Mario Grman zinkasoval strelu pukom od modrej čiary, čo nie je úplne neštandardné, lenže vieme, že Mario Grman, teda neviem, či to vedia všetci, ale nenosí suspenzor. Takže o to viac mi ho bolo ľúto, keď som ho tam videl klašať na štyroch a veľmi ťažko sa zbieral z ľadu a išiel na striedačku.
V jednom podcaste som to počul, túto informáciu, a mňa to až teraz ma to napadlo, že vlastne to je on. To je on. Takže zazvonilo a išiel na stredu. Tak, potom klobúk dole. Tak mu držíme palce, nech to rozchodí a veríme, že už na zápas s Poliakmi bude 100% pripravený a že to bude teda úspešný zápas. Môžeme teda ukončiť naše úspešné hodnotenie zápasu s Američanmi, ale poďme ešte na našu záverečnú rubriku. Dáme si ešte tak, ako aj naposledy, takú hokejovú rýchlovečku, kde mám pripravených 5 svižných otázok a bude ma zaujímať najmä tvoj taký trénerský názor na rôzne záležitosti, takže môžeš sa skoncentrovať a pripraviť. Rozdelil by si náš prvý útok? Nie. Postavil by si proti Poliakom Vila Čacha? To je ťažká otázka. Toto musí vedieť tréneri. Toto je, akože chápem možno tvoj zámer, ale neviem presne, aké sú zámery, aký je plán dlhodobý toho realizačného týmu. Nedovolím si tomuto sa vyjadrovať. Respektujem. Ďakujem. Postúpia Česi do finále majstrovstiev sveta? Áno. Poďme ešte do zámoria. Získa Juro Slavkovský niekedy v NHL individuálnu trofej? Určite áno. Máš aj ty, Paku? No, podľa mňa... Teraz ma zaskočil si ma teraz. No, za takéto Lady Bing nebude asi. No, Lady Bing nebude. Tak asi Strelca získa, ne? No, to je Calderová? Norrisová. Morisa Richarda. Za Strelca, takže... To získal Bondra, ne? Keď bol lokál v 94. Takže je tu určite šanca na... Má tých trofejí k dispozícii niekoľko, tak uvidíme. Braniaci útočník asi tiež nebude. Asi ne. No ale uvidíme. Doprajeme mu. No a posledná, či bude Tomáš Tatar pokračovať v NHL? Zmluvu nemá. Prišiel na majstrovstvá. Tak asi chce si získať novú zmluvu s svojím výkonom. Tak uvidíme, či sa mu to podarí. Dúfame, že áno. Ďakujem pekne. No a verím, že teda s Poliakmi a ďalších zápasoch to bude niečo podobné ako dnes s úspechom a že naše štvrťfinále bude realitou. Ďakujem pekne. Sport.sk. Žijeme športom.